Teším sa, že na poslednom zasadnutí správnej rady, ktoré sa uskutočnilo teraz cez víkend v Košiciach, táto prijala zásadné rozhodnutie, ktoré sa týka amatérskeho športu. V prvej vlne vyhodnotených žiadostí schválila žiadosti viac ako 300 klubov, ktorým by v najbližších dňoch malo byť vyplatených 1,3 milióna eur pomoci v súvislosti s prebiehajúcou pandémiou COVID-19. Tieto finančné prostriedky sú určené na zmiernenie, aspoň šťastí zmiernenie tých dopadov, ktoré na ne doliehali vplyvom dlhodobých zákazov alebo výrazných obmedzení činností. Pri zhruba ešte ďalšej stovke žiadateľov prebiehajú posledné procesné úkony do žiadania a verím tomu, že v najbližších zasadnutiach správnej rady sa k týmto viac ako troch stovkám už schválených subjektov pridajú. Predpokladám, že na najbližšom zasadnutí, ktoré by sa malo udiať 9. júla v Trnave, správna rada príjme niektoré zásadné rozhodnutia. Prvým z nich by malo byť vyhodnotenie historicky prvej výzvy fondu, ktorá sa týka športovej infraštruktúry. A takisto sa do finále blížia viacmesačné rokovania s ministerstvom financií. Verím, že dopadnú zdarne, čím by fond získal ďalšie prostriedky na pomoc aktérom zo športového sektora, ktorí do dnešného dňa ešte neboli podporení, alebo v tomto prípade fond do dnešného dňa nedisponoval prostriedkami na podporu v roku 2021.